Cesty v Devínskej Novej Vsi by mohli lemovať desiatky pripomienok obetí vojnového aj povojnového obdobia, ale aj totalitných režimov. Po slovenských, českých, ruských a nemeckých padlých ostali už len občasné záznamy v kronikách a zo pár pomníkov. Vďaka žijúcim pamätníkom môžeme priblížiť príbehy, ktoré sa stali na našom pohraničnom území. Ten dnešný sa odohral pri železničnej stanici. Séria príspevkov o histórii Devínskej Novej Vsi očami miestnych obyvateľov pokračuje. Dnes sa vyberieme na železničnú stanicu v Devínskej Novej Vsi, kde boli na konci druhej svetovej vojny popravení nemeckí zajatci. Píše sa rok 1945 a je koniec druhej svetovej vojny v Európe. Sovietský vlakový transport s nemeckými zajatcami smerujúcimi na Sibír sa práve zastavuje na stanici v Devínskej Novej Vsi. To bolo tak, že my sme chodili tomu dedovi ako na návštevy a tak, ako a jak boli tu tie lokomotívy, tak pristavili, k tým lokomotívom pristavili tri vagóny. A nevedelo sa, kto tam, čo tam je. Až na druhý deň ráno, keď väzňov krmili, pamätníko starý otec zistil, že sú to nemeckí vojnoví zajatci. Väčšina z nich mala na sebe uniformu. V dvoch vagónoch boli muži a v jednom ženy. Pri prehliadke jedného vozňa zrazu zaznel výstrel a na zemi ostal ležať ruský dôstojník. Bol taký pekný deň a naraz sme počuli, ešte môj dedo, ktorý bol ten ruský vojak a dedo boli v Rusku zajatí, tak vedeli aj po rusky. No on došiel za nimi a hovorí, že chádzaj, poď. A tak dedo im prekladali, že keď oni, jedno stalo sa to, že nejaký Nemec tam mal proste zbraň, a jak sa menili stráže, tak trafil toho jedného kapitána, ako čo tam. No a potom kde toto prekladali, dali mu 48 hodín, že aby ho teda identifikovali a že jeho normálne potrestajú a že nič sa nič nestane. No a tak potom jedného dňa, tak to bolo, kde to prišli domov, povedali nám, čo je vo veci a to bolo taký pekný deň, bola naraz holácka streľba. My sme nesmeli ísť von, mamka by nás nebola pustila, išla babka s dedom. Jak boli tie tri vagóny, tak tam, pri tom prvom vagóne, vlastne tam bolo počet a vidieť tú streľbu, ako však my sme tam neboli od toho ďaleko. No a mali sme absolútny zákaz chodiť týmto smerom. My sme chodili do školy a šeli kade, tak ešte ja tedy. Takže tak sme chodili tak. Nesmeli sme proste v tú stranu ísť, až to zistí, čo je vo veci. Pamätníkov starý otec, pracujúci ako lampár na železnici, si zabudol obed. Keďže rodina bývala pri stanici, nedaleko strážnej búdky, jedlo išiel odniesť 7-ročný vnuk Karol. To mi vyhovovalo, ja som taký živý, všetečný. Na dedo sa krmili a ja som vylezol na tú lokomotívu, čo stála, to je prvá. No a vykúkol som z okna a som videl tú hrúzu proste. Oni zakrvavených proste dávali si to jedno, boli také tri partie. 4 alebo 6 vojaci boli v jame, potom tam ich bolo viacej vonku. Nad hrobom ako, a ostatní brali z vagónu a nosili ich, proste no, ťahali ich, to sa povedal. Ako náhle sa vlak zastavil, ku každému vagónu sa postavil strážnik, príslušník Červenej armády. Zrazu pravidelné odfukovanie parného rušňa prerušil výstrel. Pri jednom z vagónov výstrelom zasiahnutý ruský vojak padol na koľaje. Vzniklo podozrenie, že výstrel vyšiel z jedného z vagónov. Podozrivých je 42 zajacov. Po prehliadke vojakov a vagónu sa žiadna zbraň nenašla. Zajaci boli vyzvaní, aby vinník vystúpil a do 42 hodín sa priznal, ináč budú potrestaní všetci. Situácia naberá rýchly spád. Keďže žiadny zo zajacov sa neprihlásil, všetkých 42 Nemcov bol popravených a pochovaných do spoločného hrobu nedaleko železničného násypu. Tam ich potom vyzliekali a nevedel som, čo to je, až keď som ja bol na vojne. Dávali im z krku tie identifikačné čísla a potom, a nedávali ich takto, ale dávali ich takto. Ukladali. A oni potom už, keď to oni ako mali, a jeden to ukladal. Tak potom ich pekne pripravili a oni ich tam ukladali, tie vojaci, čo boli dole. Do masového hrobu ich ukladali spoluväzni z vedľajšieho vagónu. Keď došli sem Nemci, tak u nás to tá jednotka, čo strážila železnicu od Devínskej, tie mosty až po Marchek,
tak tam jednoducho ten ich komandír býval u nás. Ale to ešte predtým. Dnes je presné miesto hrobu ťažké určiť, keďže terén sa zmenil. Udalosť pripomína kamenný pomník 42 padlým nemeckým vojakom. Situovaný je pri ceste smerom do Devínskeho jazera vedľa areálu poľnohospodárskeho družstva Devín. S dušnou čiarou asi 500 metrov od miesta, kde sa poprava skutočne odohrala. V roku 2008 ho dali postaviť potomkovia dvoch nemeckých zajacov, ktorí pátrali po osude svojich otcov. Po nemecky je spravodlivo napísané, boli popravení. Popravení to znamená pre nejaký prečin. Prečo boli popravení? A tu je skreslený a zvrátená história. Bolo napísané zastrelení. Prečo není napísané popravení? V Devinskej zahynulo počas vojny desiatky domácich z Devinskej ľudí, prechádzajúci cez Devinsku a nemajú žiadny pamätník. Nikto si nespomenul, že by bolo treba nejaký kríž niekde alebo nejaký pomník na úctu tých všetkých nešťastníkov, ktorí zahynuli tej zlobe vojnovej. Ostáva len veriť, že k podobným udalostiam už v histórii Devínskej nikdy nepríde.